Podcast vydavateľstva Verlag Das Hofer. Dobrý deň, moje meno je Nadia Fuchsová. Vítam vás v podcaste vydavateľstva Verlag Das Hofer. Dnes na tému osobné vzťahy, aké sú, čo ich ovplyvňuje a sme vlastne šťastní. Naše pozvanie prijal pán Peter Šuník. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. A ja o pánovi Šuníkovi poviem, že vyštudoval psychológiu a sociálne vedy na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Po ukončení univerzity sa zamestnal v psychiatrickej nemocnici, kde viedol skupinové aktivity s pacientmi. Následne pôsobil 12 rokov vo väzenských zariadeniach ako pedagóg, psychológ, vedúci oddelenia. Počas tohto obdobia bol 11 rokov v priamom kontakte s odsúdenými a pôsobil ako vyjednávač pre krízové situácie. Posledné roky pôsobí ako lektor pre firmy a má svoju individuálnu prax. Venuje sa najmä zlepšovaniu vzťahov medzi partnermi, ako aj v pracovnom prostredí. A dnes teda sa budeme rozprávať o takej veľmi zaujímavej téme, a teda o osobných vzťahoch. Pán Šuník, čo vlastne tie osobné vzťahy sú, alebo keby sme ich mohli nejako charakterizovať, čo to vlastne je? Skúsme to jednoducho charakterizovať. Takže ja to vnímam, že je to spojenie dvoch alebo viacerých ľudí, ktorí prežívajú rôzne stupne intimity, emocionálneho prepojenia, založené na komunikácii, vzájomnom porozumení. Tie osobné vzťahy vieme rozdeliť do niekoľkých oblastí: rodinné, priateľské, partnerské, pracovné, a som rád, že sa dnes môžeme rozprávať práve o partnerských vzťahoch, lebo k tejto téme mám blízko. A hneď na začiatku by som, ak môžem teda, tak by som povedal, že každý typ osobného vzťahu má svoje jedinečné charakteristiky. Každý vzťah je úplne odlišný, stretávam sa s tým dennodenne. Každý vzťah má svoju dynamiku. Dôležitými aspektmi v rámci všetkých vzťahov sú komunikácia, dôvera, úcta, empatia, schopnosť riešiť konflikty. A na začiatok hneď poviem aj to, že dobrý osobný vzťah alebo dobré partnerské vzťahy prispievajú a jednak k emocionálnej pohode alebo aj teda k celkovému šťastiu v živote človeka. Hovorí sa lekári nám to často hovoria, že sme podľa rodného čísla jedineční. Vy ste teraz povedal takú nejakú zaujímavú vec, ktorej som sa alebo by som sa aj rada v úvodzovkách chytila, a to, že každý partnerský vzťah je taký jedinečný, lebo hlavne my ženy zvykneme to porovnávať, že naše vzťahy porovnávame s niekým iným. A vy ste teraz, mne z toho tak vyplýva, že asi to nemáme robiť, že asi sa nemáme porovnávať. Môžeme sa porovnávať, ale neviem, na čo by nám to bolo, pretože ten vzťah, v ktorom aktuálne fungujeme, je potrebné. Ako ho chceme mať dobrý, kvalitný, zdravý, ten partnerský vzťah, tak ten aktuálny vzťah potrebujeme zvelaďovať. Na tom potrebujeme pracovať. Je to ako taký základný tábor, ak si viete predstaviť napríklad zdolávanie štítu, a založíme si základný tábor a do toho základného tábora sa radi vraciame. A ten základný tábor treba mať v poriadku, jednoducho povedané. A nie je potrebné porovnávať sa s inými tábormi, lebo ten náš je dôležitý. Keby sme tak hovorili teraz o tej spoločenskej situácii, lebo k vám chodia vlastne klienti, vy sám ste psychologom a teda máte tie skúsenosti, tak vo všeobecnosti ten stav spoločnosti ovplyvňuje to tie partnerské vzťahy? Vnímam to, že ten aktuálny stav môže ovplyvniť kvalitu vzťahov. Čo ten aktuálny stav je, myslím tým polarizáciu v spoločnosti, politickú situáciu, rôzne svetonázory, vplyv okolia. Toto všetko môže ovplyvniť vzťah, ak ten vzťah nemá kvalitne položené základy. Ak základy toho vzťahu neboli dobre vykopané, tak všetko platí, čo som povedal v prvej časti. Ak boli základy dobre vykopané, tak všetky tieto veci sú nepodstatné, čo sa týka spoločenskej situácie. Pretože v každom vzťahu je nevyhnutné na začiatku tento krok spraviť. Čo to konkrétne znamená, aby som nehovoril len sofistikovane. Čiže hovorím tomu partnerovi o svojich túžbách, o svojich želaniach. Naučíme sa spolu riešiť konflikty. Hovoríme o očakávaniach, o svojich hodnotách. Hľadáme kompromisy. Prispôsobujeme sa navzájom. Stanovujeme si rôzne pravidlá. Zveľaďujeme ten vzťah. Toto všetko, a ešte o mnoho viac, sú vlastne tie základy toho vzťahu.
Ono možno mne napadá, vy ste spomenul slovičko kompromisy. Do akej, nechcem povedať, že hĺbky, alebo že aký veľký rozsah tých kompromisov má byť. Lebo s niekým som a teraz v niečom sa proste nezhodneme, lebo asi nenájdeme úplne ideálneho človeka, možno niekto nájde, alebo si myslí, že teda našiel. Ale do akej šírky, hĺbky robí tie kompromisy? Toto je veľmi dobrá otázka. A stretávam sa s ňou. Kompromis alebo prispôsobiť sa je v konečnom dôsledku mám z toho dobrý pocit, keď sa viem prispôsobiť. Iný pojem je podriaďovanie sa. Veľmi častokrát sa toto deje. To znamená, potláčam seba samého a podriaďujem sa tomu partnerovi. To znamená, že niekto je dominantný v tom vzťahu, vtedy sa ja podriaďujem. To znamená, že idem proti svojej podstate, to už nie je OK. To už nie je prispôsobovanie sa, pretože z pojmu podriaďovania sa mám v konečnom dôsledku negatívny pocit. Ten negatívny pocit je, ak by som to mal nejak metaforicky vyjadriť, tak si predstavíte pohár s vodou a do toho pohára kvapkáte. Keď ja sa podriaďujem, tak sa cítim zle. Je to zlý pocit pre mňa. Kvapká, až jedného dňa dokvapká a môže to potom vybuchnúť. Pri prispôsobovaní sa vzájomnom tam kvapky nie sú, tam je to v poriadku. Keď ja poviem napríklad partnerke, že prosím ťa, nedávaj tú húbku na riad do toho drezu, ale dávajme to tam vedľa, tak obidvaja s tým sme OK, ako nič to vo mne nenarúša a súhlasíme s tým obidvaja a vieme s tým normálne žiť. Alebo mne konkrétne sa stalo, to vám poviem, takú pikošku, partnerka mi povedala, že nedávaj prosím ťa mokrý uterák na suchý. Lebo potom proste hocičo. A ja som si povedal, že OK, vôbec som si to teraz neuvedomoval, ale OK, máš pravdu, tak to nebudem robiť. Tak to dávame nejak zvlášť vedľa seba. Toto sú tie veci, kedy sa viem prispôsobiť. To znamená, aby som teda znova, alebo aby som odpovedal, ak to ide proti mojim hodnotám, proti mojej osobnosti, tomu dobrému pocitu z toho vzťahu, tak vtedy to už nie je OK. A vy v dnešnej dobe to ako vnímate? Lebo veľa sa hovorí, a to ja teda neviem, či to takto plošne môžem povedať, to viete asi vy, že peniaze veľmi vstupujú do tých partnerských vzťahov. A hovorili sme tu o hodnotách, ono aj v ekonomike sa hodnoty a peniaze sú také dve veličiny, o ktorých sa tam hovorí a aj tie definície sú také rozdielne. Ale ako alebo vstupujú nám tie peniaze do tých vzťahov, že môže byť aj toto niečo, čo výrazne negatívne vplýva na tie partnerské vzťahy? Výrazne peniaze. Ja teda o tom chcem hovoriť aj v tej ďalšej časti. Peniaze sú podľa mňa jeden z pilierov dobrých vzťahov. Ako to myslím? Je obrovsky veľa hádok kvôli peniazom. Pozitívne je to, keď máme spolu veľa peňazí a hádame sa iba na tom, že kam ich minúť. Áno, hej, to je to veľmi pozitívne. Ale veľká väčšina ľudí, lebo toto je iba pozlátko, to myslím si, že na Slovensku toho je veľmi málo, ale veľmi veľa je práve toho, že ľudia proste zarábajú nie až tak dobré peniaze a hádajú sa kvôli peniazom, kam ich teda, ako šetriť, ako utrácať. A áno, teda, čiže odpoveď je, že kvôli peniazom sa častokrát ľudia hádajú. Je to zdroj konfliktu. Môže to byť zdroj konfliktu. Možno moja taká otázka, lebo bavíme sa tých partnerských vzťahov. Ja to dnes vnímam tak, že sme naozaj v takej lifestyleovej téme a teda nevyvážený vzťah, kde jeden partner má povedzme abnormálne alebo má viac peňazí a druhý menej. Čo si o tom vy ako psychológ myslíte? Teraz je jedno, či je to žena alebo muž, hej. Bavme sa o tom, že je to spojenie dvoch ľudí, kde na začiatku a asi aj v priebehu to bude vyzerať tak, že jeden dokáže viac zarobiť alebo má proste viac peniazy a druhý má menej. Čo si vy o tom ako psychológ myslíte? Na také fungovanie do budúcna. Ja si myslím, že to je úplne jedno, pretože ide o to, že ako sa do toho vzťahu títo dvaja vložia a akým spôsobom sa budú rozprávať, akým spôsobom budú komunikovať, akým spôsobom jeden je ochotný utrácať peniaze alebo šetriť a akým spôsobom druhý, akým spôsobom si dohodnú to nastavenie pravidiel. Je to v takej tej druhej fáze vzťahu, každý vzťah má svoje zákonité fázy a v tej druhej fáze to je tá
fáza diferenciácie, kedy riešime hlavne tieto veci. V prvej fáze toto neriešime, tam je zamilovanosť. Tam to je obrovské šťastie, tam nepotrebujeme toto riešiť. V tej druhej fáze, k tomu sa ešte vrátim, je toto oblasť, jedna z oblastí, ktoré keď si vieme sadnúť, a tiež ide o prispôsobovanie sa a o vzájomnosť, keď sa vieme o tomto dobre porozprávať a nastaviť si tie pravidlá, tak je úplne jedno, koľko peňazí máme vo vzťahu. Poďme ešte teda ďalej. My sme v tom našom nadpise dnes spomenuli, alebo v tej našej dnešnej téme hovoríme, alebo spýtame sa, že či sme vlastne šťastní. Podľa vás chodia k vám klienti s rôznymi problémami. Keby ste to tak mohol povedať, že na konci dňa sú tí ľudia šťastní? Ja som trochu zaujatý práve s tým, čo ste povedali, že ku mne chodia ľudia práve s problémami, takže častokrát vidím hlavne problémy. Ale ak by som sa mal na to pozrieť z nadhľadu a všeobecne, tak snáď vám neurobím veľké prekvapenie, keď poviem, že ja nemám úplne dobrý pocit. Nemám pocit z toho, že by ľudia na Slovensku vo vzťahoch boli šťastní. Samozrejme, česť výnimkám. Ale predstavte si, že existuje tzv. World Happiness Report, ktorý sa dá dohľadať a pozrieť, kde sa Slováci nachádzajú niekde v strede rebríčka celosvetovo. A to podľa mňa nie je dobré skóre. Rôzne štúdie ukazujú to, že napríklad mladí ľudia žijúci v mestách, vo veľkých mestách, vykazujú vyššiu úroveň spokojnosti aj vo vzťahoch ako starší obyvatelia alebo obyvatelia na vidieku. Moje skúsenosti ukazujú, že máme čo robiť, aby sme dosiahli vyššiu úroveň šťastia vo vzťahoch, a súvisí to s tým, že ľudia sami so sebou nie sú spokojní. Každý vzťah je založený na tom, taký hlavný pilier každého vzťahu je to, že či ja sám so sebou som OK, či som spokojný, či mám vyriešené veci z minulosti, nejaké traumy alebo napätia, či mám vysporiadané vzťahy so svojimi rodičmi, či mám dostatok sebaúcty a sebadôvery. Sledujem to, že ľudia sú ochotní byť, alebo chcú byť lepší, šťastnejší, odolnejší, majú záujem prežívať šťastné vzťahy, chcú robiť svoju vysnívanú prácu, ale minimum ľudí, ktorí do toho svojho života alebo do týchto oblastí vložia tú energiu, ktorá je potrebná k dosiahnutiu týchto cieľov. Častokrát ľudia chcú riešiť iba príznaky svojich nešťastných vzťahov, nešťastných životov. Poviem vám príklad. Napríklad požiadavka, príde človek a hovoríme o tom, cítim sa vo vzťahu osamelo a nechcem sa tak cítiť. Ale to, že sa vo vzťahu cítim osamelo, je len dôsledok. Je to len symptóm, nie je to príčina. Príčina je niekde úplne inde, tá je hlbšie. Alebo manžel sa so mnou nevie rozprávať a chcem ho zmeniť. Chcem, aby sa so mnou vedel rozprávať. Toto vás naozaj trápi? A ona mi povie, áno, toto ma trápi. Ale to nie je príčina toho. Čiže je to zase len symptóm. Alebo potrebujem viac dovolenky. Zase riešime symptómy. Predstavte si, ako keby ste išli zubárovi a ten zubár vám trošku iba na povrchu povrtá a povie, že ten kaz je síce hlboký, ale príčinu nebudeme riešiť, len vám trochu povrtám na povrchu. No ja takto nerobím. Ja chcem vedieť príčinu. Čiže prečo je to tak? Kde to začalo, aká je príčina toho nešťastného vzťahu. Takže tie príčiny sú väčšinou ukryté hlboko vnútri a sú častokrát potláčané našimi obrannými mechanizmami. V ostatnej dobe veľa ľudí navštevuje psychológa, alebo teda sa o tom hovorí. Je to naozaj stúpajúci trend podľa vás? Čo sa týka vás, vy ste psychológ, máte klientov svoju, vidíte vlastne, ako sa ľudia ozývajú. Je to stúpajúci trend? Je, jednoznačne. A sú to hlavne, ak to teda by sme nejako, nechcem povedať, že sortirovali alebo rozdielovali, je to hlavne o partnerských vzťahoch, alebo o čom je to konkrétne? Podľa toho, ako sa psychológ špecializuje. Niektorí sú špecializovaní na vzťahy, niektorí na deti, niektorí na iné oblasti. Ja hlavne riešim partnerské vzťahy, ale veľmi často sa stáva, že sa mi ohlasia ľudia s rôznymi úzkostnými stavmi, depresívnymi príznakmi alebo celkovo s takou životnou nespokojnosťou. Že vlastne mám celkom OK život, ale cítim také napätie, cítim také úzkosti. A potom sa rozprávame aj o tom.
Čo by sme mali robiť, aby sme mali dobre fungujúce osobné vzťahy? Lebo my to tu dnes rozoberáme, v podstate sme tie osobné vzťahy by mohli nazvať, že teda hovoríme v podstate o partnerských vzťahoch. Čo by sme teda mali robiť? Lebo všetci si myslíme, že robíme asi to najlepšie, čo vieme, ale aj tie štatistiky asi ukazujú, čo sa týka aj rozvodovosti, aj toho, že akým spôsobom sa tá spoločnosť vyvíja v tej oblasti partnerských vzťahov. Čo by sme teda mali robiť, alebo možno čo aj chybne robíme? Ja by som vždy začal od seba. Ľudia toto strašne nemajú radi, keď im to poviem, že treba začať od seba, ale tam je podľa mňa skryté tajomstvo úspechu. Čiže seba uvedomením, spoznávaním seba samého, zmapovaním seba samého, svojich hodnôt, svojich povahových črt, akým spôsobom rozmýšľam, prečo tak rozmýšľam, aké nánosy mám z detstva. Častokrát v detstve, veď si predstavte, že v prvých 6-7 rokoch sa dieťa naučí, ako sa správajú ich rodičia, ako ich rodičia riešia konflikty. Toto sa na dieťa nalepí a častokrát si toto ako deti v dospelosti prinášame do svojich vzťahov a nechápeme, čo sa deje. A veľmi často, ako napríklad dievčatá, si privolávajú podobných partnerov, priťahujú podobných partnerov, ako boli ich otec. A z tohto vznikajú problém. Toto je dôležité zmapovať v sebe. Naozaj to takto mám? Prečo je to tak? Priznať tú príčinu a potom na tom pracovať. Čiže ja hovorím, že my ľudia máme všetky vlastnosti sveta v sebe. Ja dokážem byť do kosti sebecký za určitých okolností. A za určitých okolností viem byť veľmi prispôsobivý. Ale viem, v akých je to situáciách a viem, prečo je to tak. Čiže k takému sebapoznaniu sa dopracovať, to je práca na veľmi, veľmi dlho. Je to ideálne, to je ako so športom, že začnete trénovať sebapoznanie, ale najlepšie pod vedením trénera. Čiže pod vedením odborníka, lebo sama sa v tom stratíte, alebo vám to bude trvať extrémne dlho. Ľudia hovoria, ale ja čítam knihy. Hovorím, dobre, tak prečítali ste nejakú knihu, pomohlo vám to? No niečo som si uvedomila, OK. Čiže vám to bude trvať ohromne dlho. Základom dobrého vzťahu, dobrých partnerských vzťahov je v prvom rade dospieť. Koľkokrát vidím, a teraz sa ľudia na mňa budú hnevať, ale koľkokrát vidím 40-50 ročné deti. Nie dospelých ľudí, pretože častokrát je to o tom, že nedokážu prijať zodpovednosť nielen za svoje správanie. Dospelosť nie je len o tom, že mám prijať zodpovednosť za svoje konanie, ale aj za svoje myšlienky. Prijímam zodpovednosť za svoje povahové črty, ako pracujem so svojimi pocitmi, ako ich komunikujem do sveta. Takže toto je jedna z tých oblastí, čo sa týka zodpovednosti a dospelosti. Veľmi dôležité je ďalej racionálne a emocionálne odpútanie sa od svojich rodičov. Takisto vysvetlím, čo to znamená. Koľkokrát vidím to, že dospelí ľudia, 40-roční, bývajú ešte v mama hoteli. Prečo? Prečo sa neodsťahujú? Tak je to ťažké. A potom prichádzajú výhovorky. Ale ja neviem variť. Tak ja neviem, nejaké vajíčko si hádam viete uvariť, nie? Ale ja nedávam rady, ako by to mali spraviť, len vidím. To znamená, odpútanie sa od rodičov, jednak citovo, jednak proste odísť a začať budovať seba samého a budovať svoj život. A prečo je to dôležité? Preto, lebo budujem seba samého, aby som následne mohol budovať dobré vzťahy. Ináč to nepôjde. Ďalším z tých aspektov, čo by sme mali robiť, je odhodiť masky. Niekoľkokrát, alebo veľakrát som sa stretol s tým, že ľudia prídu, napríklad na prvé rande prídu a majú nasadenú masku. No, sú pekne navoňaní, majú najkrajšie košele, majú najkrajšie trička, rozprávajú svoje najkrajšie historky, len aby zaujali. OK, ale dokedy toto bude platiť? Prečo nevieme byť úplne prirodzení na tých prvých stretnutiach napríklad? To ste tak načal takú tému, že aj teda z pohľadu nejaké ženy som si tak uvedomila, že a to je taká otázka, že dokedy chceme, alebo že ako vy máte tú skúsenosť, že tí ľudia majú tú masku na sebe. Možno ja to chápem, že takého lepšieho ja, alebo chcú sa ukázať lepšie, ako možno sú. Ja tú masku chápem tak, neviem, či je to tak, ale ako dlho podľa vás trvá taká fáza tej masky? Toto sa nedá dlhodobo udržať, pretože keď tí dvaja začnú žiť spolu a keď sme spolu 24/7,
stále spolu denne, tak proste tam je to neudržateľné. Takže môžem ja hrať silného mača, ktorý je neviem aký fantastický v riešení konfliktov a potom sa postavíme v nejakom obchode do radu a niekto drgne do mňa a ja som ticho ako taká myška. A potom sa ma partnerka spýta, že hej, ale veď ty si sa prezentoval akože, že aký si dobrý v riešení konfliktov a teraz si ticho? Ako je toto možné? No tak človek sa prezradí, toto sa nedá úplne dlhodobo udržať. Ono možno ešte na toto aj taká otázka, vy ste to spomenul a podľa mňa to bude veľa našich posluchačov zaujímať, hlavne tých, ktorí sú možno v takom tom, že si hľadajú ešte životného partnera. A aký čas vlastne treba na to, aby ľudia, alebo po akom čase, aby spolu začali byť 24/7? To ste povedal, že tam sa to vlastne úplne, tá maska zletí dolu, alebo sa odkryje. A aký čas, alebo za aký čas po tom chodení, po tom stretávaní sa, možno taký tej návštevy rastám, kedy by tí ľudia mali spolu začať fungovať? Podľa vás, alebo možno nejaký odhad? Neviem to odhadnúť. Čiže môže to trvať aj roky? Nad tým by som začal uvažovať, že či ten vzťah je perspektívny, alebo na akých základoch stojí, keď to trvá roky. Ale ja si myslím, že je úplne prirodzené, keď sa mladí dajú dokopy po niekoľkých mesiacoch, ale rozmýšľam skôr nad tým, že aký dlhý čas je potrebné na to, aby sme sa naozaj dobre spoznali. A tu by som to odhadoval na možno nejaké 2 roky spolužitia. Za 2 roky je úplne jasné všetko. Ale teda 24/7. Ale predsa len sa vrátim, lebo mi napadlo niečo iné. Ešte si mi neodpovedal. 24/7, 2 roky? 24/7, áno. Tak, dobre. Áno. Ale k tej prvotnej otázke mi napadlo niečo. Každý vzťah má určité zákonité fázy, to som vám povedal, ale ešte som ich nepovedal, tie fázy. A tá prvá fáza sa volá symbióza, to je tak ľudová reč, to nazýva zamilovanosť. A tá zamilovanosť je o tom, že nie si ty, nie som ja, ale sme my. Chceme byť neustále spolu. To je fáza symbiózy, kedy milujeme byť spolu najlepšie tak, že sa dotýkame každou časťou svojho tela. A toto je možno, že tá odpoveď na vašu otázku, že koľko asi treba byť spolu. Lenže táto fáza symbiózy je veľmi intenzívne poznačená hormónom, ktorý sa volá fenyletylamín, kvôli ktorému sme tak strašne zamilovaní. A chemická reakcia, kedy sa mozog prispôsobí na tento hormón, trvá tak 2-3 roky. Čiže po 2-3 rokoch my začíname reálne vidieť toho druhého človeka. Vtedy začneme reálne vidieť, že aha, tak počkaj, že toto som vlastne ja, toto si ty, ja mám takéto hodnoty, ty máš také hodnoty, ja mám takéto zvyklosti, toto som si priniesol, ty si toto priniesla a teraz začínajú sa množiť konflikty alebo začínajú sa riešiť veci, ktoré sú extrémne dôležité potom pre určovanie potom toho ďalšieho vzťahu. Takže ja nerad dávam nejaké takéto milníky alebo nejaké také, že koľko by to malo byť, každý vzťah je osobitný, ale možno táto fáza 2-3 roky chodenia je v takej tej ružovej hamle, by som povedal, že no jasné, že chcem byť s týmto partnerom do konca života. Každý, kto by nechcel byť prebovať, on je druhá moja polovica. Veď my máme spoločnú šálku, toto je naša šálka, toto sú naše gate, toto sú naše rohlíky, toto je náš televízor. Všetko je krásne vtedy, v tých 2-3 rokoch prvých. A potom, keď ten účinok toho hormónu pominie, vtedy sa začíname diferencovať jeden od druhého, začíname reálne vidieť toho druhého a vtedy si začíname uvedomovať, či ten partner je pre nás vhodný vlastne. Takže 2-3 roky je tá prvá fáza a ano. Potom teda nasleduje čo? Potom začína fáza diferenciácie, kedy už nie sme my, ale som ja a ty. Vtedy v tejto fáze ľudia za mnou prichádzajú a hovoria o tom, že viete, my sa hádame za také hlúposti. Naozaj, no povedali by ste mi za aké hlúposti. No napríklad, že ako sa vytlača zubná pasta. Ako budeme spolu upratovať, alebo kam pôjdeme na dovolenku. Kedy pôjdeme k našim rodičom? No to je úplne jasné. K našim pôjdeme každý týždeň a k tvojim raz za rok. Nie? Veď to je jasné. Čiže my sa začíname hádať na takýchto údajných hlúpostiach a ja hovorím, že predstavte si, že toto je tá najdôležitejšia fáza vo vzťahu, pretože nielen, že si vyjasníme svoje hranice a to nie je ani o tých hádkach, ale skôr o tom prispôsobovaní
o tom, že si povieme, že kto čo chce v tom vzťahu, ale tu existuje aj tzv. Metaúroveň, ktorú my sa vlastne naučíme sa hádať. My položíme základy aj tomu, akým spôsobom budeme do budúcna riešiť konflikty. Táto fáza, ktorú si partneri prechádzajú ďalšie nejaké 2-3 roky, kedy sa dohadujeme na týchto hlúpostiach údajných, tak v tejto fáze je paradoxne najviac sobášov, alebo proste, že sa ľudia oddávajú jeden druhému práve preto, lebo už tá prvá fáza bola fantastická, nie? Tam to bolo úžasné nebičko. A teraz príde táto druhá fáza, keď my zistíme, že vlastne, že áno, sú medzi nami rozdiely, ale v zásade to vychádza ako klape nám to veľmi dobre, tak vtedy najviac sa ľudia rozhodujú že sa to dá. Že budeme partneri. No a vlastne keď už hovorím o tomto, tak môžem pokračovať. Ešte existujú ďalšie fázy, ktorými si prechádza každý. Ďalšia fáza je taká veľmi praktická, ktorá kedy vlastne už dá sa povedať, že buď sú už deti na svete, alebo nie sú deti, to je v zásade jedno, ale v tej ďalšej fáze sa zameriavame na svet mimo rodiny alebo mimo toho partnerského vzťahu. Venujeme sa čo najviac svojej sebarealizácii, svojej práci, svojim koníčkom a žiaľ, v tejto fáze sa častokrát zisťujeme, že existujú zaujímavé ženy tam vonku, kedy chodíme na rôzne teambuildingy. Nechcem dávať žiadne návody, ale proste to takto vidím, že to funguje, že tam existujú zaujímaví muži a častokrát sa rozhodneme, že ten druhý alebo teda ten tretí zaujímavý človek je tak zaujímavý, že sa do toho primárneho vzťahu už ani nevrátim. V tejto fáze, ktorá môže trvať aj niekoľko 10 ročí, je najviac rozvodov štatisticky. No a potom sú ešte posledné také dve fázy. Keď si cez toto všetko partneri prejdú úspešne, tak je fáza takého znovu priblíženia sa, kedy už teda veľa prekvapení v tom vzťahu nie je. Poznáme toho partnera, zase sa vraciame k sebe, sme ty, sme ja, som ja, si ty. Hľadáme znova také spoločné prieniky, čo nás spája, sme podporou alebo oporou jeden pre druhého. A posledná fáza je zrelý vzťah, kedy sme znova my, kedy vieme pekne spolupracovať, väčšinou už v takom dôchodkovom veku. Predstavte si, že dávnejšie trošku som prednášal na jednej strednej škole, a deti sa ma spýtali, že to ako vážne nám chcete povedať, že tieto fázy, že to akože máme čakať 50 rokov, kým sa dostaneme do nejakého zrelého vzťahu, nedá sa to nejakým rýchlo kurzom. A ja viem, že dnešná mládež je zvyknutá na veľmi rýchle riešenia a povedal som im, že mrzí ma to, ale nie. Všetky tieto fázy si každý z nás prechádza, niekedy sú tie obdobia kratšie, niekedy dlhšie, ale zrelý vzťah to sa nedá nejakým rýchlo kurzom. Veď nedá sa do zrelého vzťahu prísť za 2 týždne. Aj keď by som im to prijal, ale nie je to možné. Ja sa trošku vrátim k tomu, čo ste rozprával a napadá ma taká otázka. Veľa sa hovorí o tom internetovom priestore a žiaľ je to tak. Väčšina ľudí, už báme sa od ľudí povedzme 30 vyššie, ale vlastne to jedno, lebo báme sa o tom, že hľadať tých partnerov možno aj v tom internetovom svete. Mňa zaujíma váš pohľad ako psychologa na takúto formu zoznamovania a zaujíma ma aj to, že či z toho môže niekedy ten človek alebo tá dvojica už teda neskôr sa dopracovať do toho zrelého vzťahu. Či je tam tá šanca, lebo je to asi iné, že stretím niekoho na ulici a hľadám niekoho doslova, alebo však to sú zoznámky, to sú nejaké internetové priestory, kde tí ľudia hľadajú tých partnerov. Ako sa na to pozeráte vy ako psychológ? Ja si myslím, že tieto platformy boli vytvorené na to, aby ich ľudia používali a využívali. A poznám plno ľudí, ktorí sa zoznámili cez internet a majú dobrý vzťah, šťastný vzťah. A je to v poriadku. A tie platformy teda využívajú ľudia, aj mladí ľudia. Myslím si, že treba byť ostražitý a keď už sa s niekým dohodnem na nejakom rande, tak treba byť proste ostražitý a dávať pozor, lebo ja rozmýšľam nad tým, že či vlastne je v tom rozdiel, že či sa zoznámim online a nájdem tam nejakého podvodníka,
alebo toho človeka stretnem niekde v obchode, náhodou stojíme v rade a začneme sa rozprávať a ja neviem, či to není tiež nejaký narcis, ktorý ma potom zničí, alebo nejaký manipulátor. Takže z tohto pohľadu možno, že cez internet je nejaké väčšie riziko z toho pohľadu, že ľudia sú v takej väčšej intimite alebo anonymite a môžu sa vydávať za odlišných, ale ja si myslím, že častokrát toto bežný človek nie je schopný rozpoznať ani pri živom stretnutí. Je to na dlhšie? Je to na dlhšie. Presne o toto ide. Že my sa spoznávame a je veľmi fajn. Možno by som odporúčil ľuďom dávať také tie podkožné otázky. Napríklad, ak by ste chceli zistiť, či je ten človek vyrovnaný sám so sebou, tak celkom pokojne by som sa ho spýtal, že aký máš vzťah s rodičmi. A keď vám ten človek odpovie, že vieš čo, to teraz nechajme tak. No prečo to nechajme tak? Veď to môže byť dôležité preto, aby možno nie na prvom rande, ale na druhom, na treťom, prečo by sme sa na toto nemohli spýtať? Ja sa ináč akože na toto teraz musím opýtať, trošku znižujem to, že som v pozícii tej ženy a pýtam sa vás. Často sa hovorí, že pri mužoch sa máme pozerať my ženy na to, ako sa ten muž správa k svojej mamine. Je to pravda? Rieši to nejakú otázku toho budúceho partnerstva? Môže to byť dôležité, ale zároveň to môže byť... Áno, je to dôležité z toho pohľadu, že keď vy vlastne odpozorujete, ako sa správa k tej mamine, tak zrazu môžete odpozorovať aj to, že on je k tej maminke stále pripútaný a potrebuje jej 6-krát denne zavolať a maminka mu volá 8-krát denne. No tak ja mám veľký otáznik, že koľko zo seba tento partner do toho partnerského vzťahu vloží a koľko tam bude tá maminka na prvom mieste. Toto ma prvé napadlo. A potom, čo sa týka toho, že napríklad nejaví záujem o tú maminu, alebo možno aj akým spôsobom s ňou komunikuje? Aha. Tak to je tiež zaujímavá otázka. Ja by som sa na to priamo spýtal. Ak by som toto uvidel, tak by som sa priamo spýtal, čo medzi vami sa stalo v minulosti. A sledoval by som tú odpoveď. Či je človek ochotný, schopný, či to má spracované v sebe a naozaj, či tie veci sú relevantné, ktoré hovorí. Vy ste spomenuli ešte také zaujímavé slovičko narcis a pravdu vie, že čítam také rôzne knihy a človek sa s týmto pojmom začína v súvislosti s nejak pomenovaním akože v partnerských vzťahoch a sa začína stretávať. Kto je to ten narcis? To je človek, pre ktorého je najdôležitejšia osoba on sám. On je pre tento svet hodnotou. On je to, čo bez neho tento svet by bol prázdny. A častokrát títo ľudia sa tak aj správajú, že oni sú na prvom mieste a všetko, alebo partner a všetko ostatné sú na ďalších miestach. Dokážu byť veľmi na začiatku vzťahu veľmi šarmantní a takýmto spôsobom si získať toho partnera, tú partnerku a potom rôznymi manipulatívnymi technikami ju úplne zničiť. Akurát teraz je to taký živý prípad a nechcem ísť úplne do podrobností, ale komunikujem s jednou dámou, ktorá sa rozvádza s takýmto človekom a hovorí mi o tom, že je to ohromne ťažké. Všetko zneguje ten človek. Všetko, čo poviem, není pravda. Ja robím zle a ten narcis vlastne robí dobre. Všetko, čo ten narcis robí, je to správne a ty si hlúpaňa, ty si zlá a ty tie deti zneužívaš a tak ďalej. Takže je veľmi ťažké aj jednak odhaliť a potom, keď sa odhalí, tak je veľmi ťažká komunikácia s takýmto človekom. Takže vlastne s narcisom nemôžno mať nikdy ten zrelý vzťah. Nie, v žiadnom prípade, to je jednoznačné. Uh-huh. Poďme teda ešte k tomu, že my sa bavili o tých trendoch. Aký je teda trend vývoja osobných tých partnerských vzťahov? Možno moja otázka, bude rodina o pár dekád minulosťou, lebo veľa sa o tom hovorí, aj teda, ja nechcem hovoriť, že to je tým internetom, ale značne je dnes, nechcem povedať jednoduchšie, možno pre niekoho jednoduchšie, možno pre niekoho nie, sa zoznámiť cez ten internetový priestor, ale teda, ako to vy vidíte ako psychológ aj s tou budúcnosťou vôbec rodiny ako takej?
Myslím si, že Slovensko je veľmi tradičná zem, tradičná krajina, kde je tradičná rodina na prvom mieste. Čiže taká tá nukleárna rodina, kde je rodič, kde je otec, jeden rodič, muž, matka, žena je druhý rodič a z nich im sa narodí v priemere v súčasnosti 1,58 dieťaťa. Toto je tá tradičná nukleárna rodina, ktorá ja si myslím, že kým my budeme žiť, tak to bude tak na Slovensku, že toto je tá tradícia, ktorá sa tu bude ešte stále držať a uchovávať. Napriek tomu my sa ako spoločnosť nevyhneme aj celosvetovému trendu, kedy budú existovať, a už teraz existujú aj iné typy rodín. Napríklad najčastejšie na Slovensku sú jednoducho veľké rodiny. Veľká rodina znamená otec, matka a viac ako 3 a viac detí. Hej, to sú už veľké rodiny. Alebo viacgeneračné rodiny, stále vidíme, vo viacgeneračných domoch bývajú. A veľkým trendom sú teraz jednorodičovské rodiny. A kedy buď ten otec, alebo tá matka, ktorá má deti alebo dieťa, vlastne integruje v sebe role otca aj matky. Je to veľmi trendové. Veľmi často teraz vidím už aj mozaikové rodiny, alebo zmiešané rodiny, alebo patchworkové rodiny z angličtiny, kedy vlastne jeden partner prichádza s deťmi do tej rodiny, partnerka prichádza s deťmi do tej rodiny a za ideálnych okolností majú ešte aj svoje deti. Som minule čítal, že je to rodina, kedy optimizmus zvíťazil nad skúsenosťami. No taký nový pohľad, ale áno, akože vidíme to vonku, že deje sa to. Deje sa to a tieto rodiny dokážu veľmi pekne fungovať a dokonca hovorím, že pre deti to môže byť veľmi prospešné, pretože to, čo sa tam dieťa naučí, čo je v jeho prospech, je to, ako napríklad zvládať konflikty. Pretože tam toho bude požehnanie. Ako sa hovorí, že moje dieťa a tvoje dieťa bije naše dieťa, takže čiže z veľkej časti riešenie konfliktov, nachádzanie kompromisov, toto sa tam veľmi často deje. A čo sa týka toho celosvetového trendu, a už to presakuje aj ku nám, to sú tie trendové partnerstvá, ktoré sú veľmi zaujímavé a ak by som mohol teda spomeniem zopár, to sú napríklad singles, čiže single ľudia, potom existuje také trendové partnerstvo, ktoré sa volá sprievodca životom. To sú ľudia, ktorí napríklad v puberťackom alebo v takom mladom veku je to úplne normálne, že si nájdem partnera, chodím s ním 3 týždne alebo 3 mesiace, a potom skončíme, som chvíľu sám, niekedy je 48 hodín, potom si nájdem druhú priateľku, zase s ňou chodím, potom som zase sám, niekedy aj 15 hodín a tak ďalej. Takto fungujem, ale sú ľudia, ktorí toto dokážu robiť celý život. Celý život majú casting vlastne. Takže toto je taká tá jednorodičovská rodina. Potom sú teda sprievodca životom. Ale ja vás ešte zastavím, lebo vy hovoríte sprievodca životom. Teraz ten internetový priestor možno, že tomu dáva ešte väčšiu rýchlosť, alebo nie že rýchlosť, ale povedzme, že možnosť, lebo za starých časov by teda musel chodiť ten človek a niekde fyzicky tých ľudí stretávať. Teraz cez ten internet je to relatívne pohodlné. Je to také, podľa vás, vy ako psychológ máte na to aký pohľad, že sprievodca životom, bo to je doslova, že vy ste dokonca povedali také, že 2 týždne s tým, mám prestávku, pol dňa, potom už stretím niekoho iného. A aj na psychiku, že nemá toto trošku, akože nie je to trošku v úvodzovkách hardcore, že robím akože také niečo, že každú chvíľu som s niekým iným a predsa to sú rôzni ľudia, či stretáva stále tých istých povahových ľudí si vyberá, lebo ako to potom vplýva na psychiku samého toho človeka, keď toto robí? Či nemá to s tým... Viete, psychológia sa vždy snaží o nehodnotiaci prístup, takže by som to ani nechcel úplne hodnotiť, že či je to dobré alebo zlé, ale sú ľudia, ktorí sú takí vášnivejší, ktorí potrebujú viacej striedať tých partnerov a v každom prípade to, čo by som možno k tomu doplnil, je to, že tomuto človeku bude zrejme chýbať ten dlhodobý vzťah, ale keď ho naplňa takéto striedanie, tak ako za mňa je to v poriadku, ja to nechcem hodnotiť.
Takže už to tu máme. Už tu máme vlastne sprievodcov životom sa to nazýva. Alebo teda môže nazvať. Áno, že, lebo viete, niekto akože v úvodzovkách, ja teraz neviem hovoriť, či sú ženy alebo muži, a že sú sukničkári, že proste menia tých partnerov, striedajú. Môže to byť aj tento efekt toho sprievodcu životom? Tak to môžeme nazvať? Áno, sú ľudia, ktorí to takto majú, im to tak vyhovuje a chcú to mať takto, pretože ich to baví. Oni hovoria o tom, že čím viac sukni zdvihnú, tak tým sú viac chlapí, čo teda nie je to úplne tak, ale keď im to takto vyhovuje, tak je to... Čiže ženy by, ak vy ste teraz povedali, že muži, ale môže to byť aj naopak. Môže to byť aj naopak. Ale v každom prípade s takýmto človekom asi vôbec nič netreba plánovať, alebo otázka je, že či ho je možno odhaliť, že je on ten, kto je ten sprievodca životom, hej? Že si z toho tá žena alebo muž nemá očakávať nejaké... No vidíte, ale to sa odhalí veľmi rýchlo, keď s ním začnem chodiť a po 3 týždňoch je koniec, tak to sa rýchlo odhalí a zvyknú byť veľmi vášniví tí ľudia. Ešte sa vrátim na chvíľočku k tým trendovým partnerstvám. Existuje pojem, ktorý sa volá mingles, z angličtiny sa to volá married singles. Stretávam sa s tým tiež, kedy to sú ľudia, ktorí sú normálne zobratí, ale napríklad partner si našiel prácu v Amerike alebo ďaleko a príde domov tak raz za pol roka. Hej? A dokážu takto fungovať. Mimochodom tieto partnerstva paradoxne dokážu byť veľmi stabilné. A volajú si cez rôzne platformy a dokážu takto fungovať. Zrejme najčastejšie kvôli financiám sa toto volí. Potom sú trendové partnerstva, volá sa to Dinkies, Double Income, No Kids, ktorí sú dvaja partneri sa dohodnú, že nebudú mať deti a nechcú mať deti, pretože decko je otravné. Až takto? No akože jasné, viete, z pohľadu matky, že až takto teda, že bez detí. Oni sa takto dohodnú, veď pozrite sa, veď teraz už existujú rôzne adult-friendly hotely. Veď to je požiadavka na toto presne. Nech tam nechodia deti, lebo tam kričia, plačú a ja chcem mať pokoj. Áno, to ste povedal správne, že v tej ponuke hotelov to naozaj je. Je to v ponuke. A potom ešte aj trendové partnerstva sú tie už teraz dá sa povedať štandardné LGBTI, rôzne spolužitia, gejovia, lesby, transexuáli a tak ďalej. Toto tu je, proste nedá sa predtým zatvárať oči. Existuje jeden veľmi pekný pojem, neviem, či ste sa s tým stretli, čo sú dúhové rodiny. Dúhová rodina funguje tak, že žijú spolu dvaja gejovia, dve lesby a títo štyria sa vlastne dohodnú, že jeden muž umelo oplodní tú ženu, druhý muž umelo oplodní druhú partnerku, takto majú deti a spoločne všetci štyria vychovávajú deti a tie deti sa naučia tých svojich rodičov volať. Jedna žena bude mama, druhá žena bude mami, otec bude oco a oci. A takto spolu fungujú. Na Slovensku je to ešte nevídané, ale svetovo, trendovo to proste existuje. No a potom existujú rôzne otvorené manželstvá, ktoré sú rôzne trojholníky, štvorholníky, polyamorné komuny a rôzne takéto veci. Štandardne na Slovensku veľmi radí ľudia pred týmto zatvárajú oči, ale títo ľudia sú tu medzi nami a je to v poriadku. A možno taká tá otázka, že a ja som to dala, že bude rodina o pár dekád minulosťou, tak lebo sme na Slovensku muž, žena, dieťa, je to o pár dekád minulosťou? Ja si nemyslím, že to bude o pár dekád minulosťou, ale buďme otvorení tomu, že tie trendové partnerstvá, ktoré som spomínal, tu budú častejšie a vo väčšom množstve. Ale zároveň tu bude aj tá nukleárna rodina stále. Sme na závere dnešného podcastu, ale ja poviem, že asi nie jediného o partnerských vzťahoch, že sa tu spolu ešte uvidíme, alebo teda minimálne pripravíme pre našich poslucháčov pokračovanie, lebo načali sme zaujímavé aj trendy zo sveta, ako to tam je. A už možno, že aj cez ten internet k nám prichádzajú rôzne také možnosti, ktoré evokujú, že takéto niečo sa tu bude diať. Čo by ste našim poslucháčom odkázal vzhľadom k téme osobných partnerských vzťahov,
teda tomu, čo sme dnes hovorili. Spomínal som, že sa ešte uvidíme, čo sa týka tejto témy, ale teda, čo by ste odkázal tým našim poslucháčom k takému možno základu v tých partnerských vzťahov, lebo je leto, je sezóna, veľa ľudí chodí na dovolenky, stretávajú sa, veľa ľudí sa chce zoznamiť možno počas práve leta, lebo je to také optimistické obdobie. Čo by ste im odkázal? Viacero myšlienok mi napadá, ale skúsim to tak metaforou zase. Predstavte si jeden partnerský vzťah ako stôl. A tá stolová doska, ktorá je na vrchu, to som ja. Moje sebapoznanie, moje sebauvedomenie, to, že som spokojný sám so sebou, že to, čo som predtým spomínal, že dokážem zmapovať seba a som sám so sebou OK. A ten stôl má 4 nohy, čiže bavme sa o 4 pilieroch vo vzťahu. Prvý ten pilier je vo vzťahu vzájomný rešpekt, úcta, podpora, dôvera, láska, prijatie toho druhého a veľmi veľa komunikácie. Prvý dôležitý pilier. Druhý pilier je podobný spôsob, alebo spoločný, alebo podobný spôsob života. To znamená, že podobná práca, podobné záujmy, podobné záľuby, sociálne okolie a tak ďalej. Veľa konfliktov totiž to vzniká práve tam, kde jeden je veľmi vysoko postavený a druhý je veľmi nízko postavený. Väčšinou nezvyknú dobre vydržať tieto vzťahy. Takže taký podobný spôsob života je druhý pilier. Tretí pilier, alebo tretia nožička je podobný pohľad na intimitu. Čo pre mňa znamená intimita, čo pre mňa znamená sexualita, ako často to bude, akým spôsobom to budeme robiť a tak ďalej. A štvrtý pilier, možno sa poslucháči začudujú, ale je to ohromne dôležité a my sme už o tom hovorili, je podobný vzťah k peniazom. A teraz si predstavte, povedali sme si stolovú dosku, to som ja, plus 4 piliere a zvyknem sa ľudí pýtať, že čo si myslíte, keď jedna z tých nožičiek sa zlomí, tak čo sa stane? Tak v zásade ten stôl ešte dokáže vydržať aj na tých 3 nožičkách, ale keď 2 tieto piliere sa zlomia, tak väčšinou ten stôl spadne a je problém vo vzťahu. Obrovský problém. A ten problém sa dá zachrániť väčšinou naozaj otvorenou, úprimnou komunikáciou. A rád by som ešte nejaký odkaz, môžem? Máme čas ešte? Jasné, určite. Na toto, chcem povedať, že podľa mňa zaujímavá téma dneska, ktorú, ako povedať sme, že dneska lifestyleovo, tak vnášame asi pre široké publikum, takže určite to tu padne na správnom mieste. Tak rád by som povedal možno nejaké 2-3 také odporúčania, ktoré nám veľmi, veľmi pomôžu budovať alebo udržiavať dlhodobý, dobrý, zdravý vzťah. A to napríklad, aby si partneri aspoň raz týždenne spravili priestor pre seba, bez detí. Ja neviem, či si potrebujú otvoriť víno alebo odísť niekam na výlet, ale ten čas, kvalitne strávený čas, nemyslím tým sedieť vedľa seba a každý pozerať do svojho mobilu, to nie je kvalitný čas. Ale rozprávať sa o hodnotách, o citových veciach a podobne. To, čo jeden dobrý partnerský vzťah aj po 17 rokoch potrebuje v zásade to isté, čo po 3 týždňoch chodenia. Čo to je? Starostlivosť o ten základový tábor. To znamená záujem o toho človeka, kladenie otázok, porozumenie, pochvala. Predstavte si partnerov, ktorí sú 20 rokov spolu, že či ten manžel pochváli tú polievku nedeľnú. Či sa to deje. Po 3 týždňoch chodenia sa to určite deje. Čo ešte potrebujú? Večeru pri sviečkach, sústredenú pozornosť. Humor je úžasný nástroj na prekonávanie akýchkoľvek problémov. Kvety, komplimenty, základné veci, na ktoré veľmi, veľmi často zabúdame a prinášajú potom priepasť medzi nami, keď to nerobíme. Ja si teda dovolím, keď vy ste ešte niečo doplnil, ale spýtať sa jednu vec, ktorú som tu chcela dnes položiť, a tú otázku som na ňu nie že zabudla, ale v rámci diskusie sme mali iné zaujímavé témy, o ktorých sme sa bavili. Ako by mali, alebo ja som povedala, že čo, ale že ako by mali postupovať ľudia, ktorí robia 24/7, lebo nedávno som vyzdielala takú informáciu od nejakého človeka, ktorý hovoril, že keď je stále niekto v práci, tak predsa nemôže mať fungujúcu rodinu. Ale že čo by ste možno vy ako psychológ odkázal takým ľuďom, ktorí sa vrhli úplne že na pracovnú kariéru, majú vzťah alebo chcú mať aj osobný život, že ako toto celé vôbec zladiť a skombinovať?
Myslím si, že pre toho partnera je to ohromne ťažké, lebo niekto, kto robí 24/7, ja si teda neviem predstaviť robiť 24/7, ale kto robí ohromne veľa trávy v tej práci, tak mám dojem, že tá práca je pre ňo na prvom mieste a nie ten partnerský vzťah. Ja si myslím, že tu sa treba snažiť o určitú vyváženosť. Že takto dlhodobý partnerský vzťah asi nemôže úplne kvalitne fungovať. Veď o ten vzťah sa treba starať. Predstavte si, ako je to s kvietkom, že polievame ten kvietok, keď ho nebudete polievať, tak vyhynie, koniec. Tam ja tu nebudem robiť ilúzie nikomu. Ak sa budem starať o prácu, tá mi bude prekvitať. Ak sa nebudem starať o vzťah, tak mi zahynie ten vzťah a není čomu sa čudovať. Takže taký ten balans medzi prácou a partnerským vzťahom, dneska sa hovorí, že ideálny muž je 25-26 hodín v práci a ďalších 25-26 hodín je so svojou rodinou. Ako dobre, môžeme to takto s humorom povedať, ale no proste to nefunguje takto. Čiže bez tej starostlivosti ja nevidím veľkú perspektívu, respektíve ten partner, ktorý je doma, alebo ktorý je podporou v tejto celej záležitosti, musí byť veľmi, veľmi odhodlaný a musí byť medzi nimi ohromne silné puto, aby to zvládli. Možno aj takíto existujú. My sme dnes diskutovali na tému osobné partnerské vzťahy, aké sú, čo ich ovplyvňuje a či sme šťastní. Ja som veľmi rada, že prišiel pán Peter Šuník. Ďakujem, že ste prišiel sem ešte predtým, než vám dám záverečné slovo. Chceme našich poslucháčov upriamiť na naše lifestyleové platformy, kedy aj cez odborníkov, ako je pán Peter Šuník, psychológ, lektor, ktorý má aj svoju individuálnu prax a teda poskytuje služby pre svojich klientov, sme mali možnosť dnes sa rozprávať o téme, ktorá asi je v súčasnosti trendy a teda veľa ľudí má problémy v partnerských vzťahoch a teda budeme sa venovať aj naďalej. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišiel sem k nám do podcastového štúdia Ferlag Dazofer. Ďakujem pekne. Posledná myšlienka je obrovskou chybou myslieť si, že manželstvom sa práca na vzťahu končí. Práve tam začína a je každý deň potrebné náš vzťah zveľaďovať. Ďakujem pekne za pozvanie.